Musíme zistiť, kde sa tá naháňačka začala. Aj nevinné tetovanie. Však sedel 5 rokov vo väznici Hazleton za pokus o vraždu. Vás môže pripraviť o život. Keby tí muži nemali niekoho, kto v nich verí, mohol by tu byť problém. Ale problém tu je. Mŕtvy? Vážne? Chcete si na oslavu zatancovať, Jason? A to mám byť smutný? Nemali ste nejaké problémy? Choďte do hája. To odstraňovanie tetovania je desivé. Boli zabití rovnakým spôsobom. Kosti. V nedeľu o 20:10 na Wow.